bude 8 minút, ty môj kokot. Let's go. Presne tak. Samonahrad, true. Ježiš, to zase bude. To je kdo? To som není ja. Som naspäť! Šefe, to zase začína, ty kokot. To zase. Vesmír vznikol veľkým treskom, spôsobil ho Martin bleskom. Ak si počul kanvicu, tak si počul bulicu. Tento svet je plný zmien, pri značkách čipsov aj slávnych mien. Audinku si vzala na Martin na ňu stále čaká. Práve odbil taký čas, kde Martin stratil ďalší vlas. Nechcem mu to zazia vravieť, ale už je milvko, mal by začať šalieť. Takmer spôsobil celosvetovú záhubu. Drž hubu! Po 3 rokoch neskutočná odmena, 50 eur skoro skočil šípku do sena. Chrbát má širší jak diaľnicu, keď ho postavíme niekde ako múr a môže nám strážiť hranicu. Jeho brat ho volá Balvan a to nie je náhodou, Martin trpí monštruóznou chorobou. Bez servítky by určite exceloval, polku súťažiacich by pri predjedle obetoval. Zopár ľudí Miller Milch v žemlovke možno zarmúti. Vždy je to jedle, len není to každému pochutí. Sme radi, že nevaril na prvom rande ten náš starček drpnutý. By som jej navaril, pondelok a útorok na jej fúskach. Vybavená, bloknutý. Naše nadšenie v úspešný recept okamžite zhaslo. Mierne vychladnuté rozpustené maslo. Tak a... V tvaroch všade až sa z toho Martinovi tlačil do očí plač. Idem premysľať. Videli ste to? On vyskočil. On padol do misky a vyskočil. Videli ste to? Aha, to nebola moja chyba. Tak a... V tvaroch všade až sa z toho Martinovi tlačil do očí plač. Videli ten vyjaný tvaroháčik. Tak a... V tvaroch všade až sa z toho Martinovi tlačil do očí plač. Idem premysľať. Myši nám občas vybuchne trošku nervovo. Ja sa neviem hojdať ani IRL. Kamoška, som bol najväčší hojdajkár. Choď do p***, čo to je za slovo? Aspoň, že hráš CS-ko lepšie, jak maľuješ. Šipko vieš. To bolo čo, ty Slovo. Aspoň, Toto čo ti je? Samo? To je čo? To je kto? že hráš CS-ko lepšie, jak maľuješ. Šipko vieš, pretože vybuchneš. Tak o tomto by sa vám ani nesnívalo. Ale viem šťať a stránke by ťa to ako zajímalo. Ak je tvojou záľubou kupovať si losy, behať po meste bosí a kradnúť ľuďom nosy. Máš sa na to, nájdi si iné hobby. Jazdí na koňoch alebo čosi. Našiel si liek na šťastie tento náš kriváň mohutný. Ja vždy, keď vidím pič, ja nie som smutný. Martin a jeho majestátny plod na obranu, trochu mi to pripomenulo Madagaskar a kráľa Alexa, keď zabil hyenu na ranu. Snaží sa naučiť dementov gramatiku, vždy je to lepšie, jak keby mal začať riešiť politiku. Kto napíše bez chyby Maťo, mu dá lízatko. Celý diktát znel len takto. Mama má emu, Ema má syfilis, keby si sa bližšie pozrel, videl by si z piče hnis. Pred Miškovým domom si postavil fanúšik stan. Ťa oberiem o body a ak mi negiftneš sap, tak ti dám aj ban. Jeho prvá polúcia bola telá bez hlav, si dávali nožničky. Žhavá brunetka chce veľký pero uvnitř jej kučičky. Už dlho čakám, kým mi čítach upletie lano, keď sa ma pýtal, či konopné, povedal som áno. Možno by aj chcel byť pilot, ale na úrade mu povedali. Velice blind idiot. Ak si nervózny, máš nervy, tak kľudne spamuj a huč. Dám práve tlačítko a normálne v bloke mám vybavené. Blok. Si fuč. Pri recepte, čo mal 16 krokov, Maťo zostarol o 20 rokov. Krváca mu smotana, dožal sa do rána. Čítal knihu lekárstva, čo robiť, keď vás niečo bolí. Teba keď bolí zub, tak ty sa akože dáš stojku spravíš a už sa nebolí? Denník sme sa pýtal Resta, či má rád 14-ky na stole. Odpovedal len. Sú všetky v škole.
Fox zas stratil vidličku. Ja som pán Racek. Daj mi rybičku. Niektoré individuá nevedia stlačiť spojku a naopak niektoré ti ušijú zo železa bojku. A ja som zmaturoval z nemčiny na 3. Niekedy prekvapí sám seba a darí sa mu v hrách. Vo Foreste to je parta celkom Samo! odhodlaná. Kevin, ty si pepeka pri... Pri holení hrude by otupil žiletky. Čo máš to také ulizané kotletky? Videl čáva v izbe plnej poliek. Lucker. Kurwa, to jest šťastný človek. Do proteínu si musí premiešať horčicu a tresku. Nestraž ma, že budem celú noc na vecku. Ideš pozerať seriál, no očká máš už unavené. Nie. Takže treba proste na nos a vybavené. Grambľavé ruky u neho nie sú novinkou, v noci sa prikrýva To perinkou. nechápem sa tu stalo s tým tanierom. Na nos a vybavené. Grambľavé ruky u neho nie sú novinkou, v noci sa prikrýva perinkou. Rest mu volal, prečo není s ním pri telke. Obzerám si moju sestru v kúpelke. Zle dopadnú aj makové šúľance. Horia pukance! Spomína na časy, keď sa v posteli vyhadzovala sánka. Lietanie síce nie je jeho najsilnejšia stránka. Maťo, skús přeletět na tu druhou stranu. Fox, ja som z dediny, chápeš, ja som vyrastal normálne vo vzduchu. Kúkaj sa. Ukaž. No poj. Chaos často spôsobil. Ja by som ťa urobil, teda. Do pamäte Čo to bolo samo? No poj. Jaká šípka, ty ja som to nevidel z Foxového pohľadu. Chaos často spôsobil. Ja by som ťa urobil, teda. Do pamäte recept vrýval. Pyramidky na vývar. Myšinko novodobý boh hier. Kúzelník, že ja som iný rytier. Má v pláne impérium po sebe zanechať. Čo? Mám tu rozjebať! Smotana mu už tečie. Martin zas preháňadlo pečie. Už má v hlave bujné plány na budúcnosť dokonca. A Martin zas preháňadlo pečie, to je k***, že? Sasík budeme secať oného, bezdomovca. Ježišmaria. Keď vidím gramatiku v tom čete som niekedy zblednutý. Ty si Marie bludý? Vo Foreste trojnohá lovkyňa. Žolik, ty cukyňa. Pri strome našli konár, podľa nich bol drevený. Čo ti jebe? Zezvolená zober normálne do lesa niekoho. Zmetený. Znesla slipka vajíčko. Jedno? To je máličko. Znesla druhé vajíčko. Aj to bolo máličko. Po dôkladnej analýze vzorky svetelného lúča odrazeného od 31-ročného čela som žalúzie opatrne odklopil. Aha. A vieš to akože povedať, tak aby som to pochopil? Asi tam dal iný prášok, takže to chutilo po vlasovom púdri. Neviem, kto si, ale nebuď múdry. Martin je už dávno dubnický bača. Nudný grač, prepneme na druhého grača. Hodiny v byte prestaví až budúci nájomca. No, tak bohužiaľ, hodiny, no, tak čo s nimi, kurva? Takto sú, Samo. Moc pekné, si to zachytil, moc pekné. Evidentne to je veľa práce na momentálneho borca. Keď si budete robiť vajíčka, na neprekorenenie musíte dbať. Aj som hladný spať! Malibu je jemný pes, na neho treba nehu. Snehu, však ja som ho chytil a som ho takto vyhodil. A jeb, do snehu. Čítal na internete, čo má robiť, keď má triesku. Jahodu som zapichol do piesku. V tejto dobe sa testiak už veľmi postráda. Homoklada ako toto je totálne retardovaná homokláda. Resta by trebalo za prezidenta v plnej nádhere. Ale keď ti príde decko domov, ty a ide ako vyprávať, že je motýl, tak mu proste treba rozbiť poradne, dať ho k radiátoru na týždeň, týkos bez jedla, bez vody a nech sa prebere. Je tu československý, maďarský To je správny tačka. Tak. No. dispečer. Som sa ale vyjebal Kevina do riti večer. Tála pri ňom a bránila ho Mária. Obávam sa, že ten konc som asi ja. Choď sa radšej učiť stavať steny. To je tuto. To je, nikto o tom nevie, ale. To Rudo spravil. Keď ho kopnem, ten spraví salto a letí tam a tam proste nabúral, viackrát nabúral ten a toto tam urobil. Jak to vysvetlím akože majiteľovi? No, poviem, že tu straší.
Ale to až potom, keď odtiaľ to pôjdem preč, pohoda, nikto to nevie. Pšt, ticho. Práško, nikdy nepochopíš ženy. Predstavte si, že tu je niekto úplne prvýkrát klikol na stream, úplne prvýkrát a vidí tu týchto 23 sekúnd. Nikdy nepochopíš ženy. Samo, ja ťa z***em. Ty si kokot, kámo, klobúk dole. Niekedy by som si chcel vypočuť všetky. Len predstava, čo ukáž, čo vieš. No, áno. Ja ťa chcem dostať do telky a s teba spravím... toto je krása. To je sila. Vážne, klobúk dole pre teba, bratu. Ja idem... Ja som dnes išiel okolo Sečoviec a pozerám Spider-Man, ty jak on toto dokáže. Tebe Chlapci, vy ste perfektní. Tebe Darmo, ja hľadám talenty v meste a najväčšie talenty tu nájdem v Sečovciach. Tak toto je pecka. A vy ste tiež talenty, ale tu na kamoša nemá nikto. Jak sa voláš, kamoš? Ivan. Ramus kvečko, ty kokot. Ivan vie normálne z Ramusa spraviť kvečko, jebe ti? Ivan Hrad? Paráda. Dobre chlapci, tak ja skúsim natáčať, prosím ťa sa nám len predstav a čo ukáž, čo vieš. No, áno. Že choď ho nájsť, jasné. Idem. Ramusa hľadať. Do Sečoviec, tým Magore.